Dobrý deň, volám sa Andrej Sobota, som z obchodnej akadémie v Prievidzi a chcel by som vám približiť môj projekt Fun Fančova. Ľudia žijú veľmi rýchly život v mestách a preto majú tendenciu ísť na víkend na vidiek. My na Slovensku poznáme dva typy sídiel, roztratené a kompaktné. Nás v tomto videu budú zaujímať najmä tie roztratené. A tie roztratené sú Kopanice, Lazy a Štále. Kopanice sa nachádzajú na Moravsko-Sliezskom pomedzi, v Bielých Karpatoch, v Javorníkoch a na Myjave. Lazy nájdeme na Krupinskej planine, na Polane a v našom regióne na Hornej Nitre na Valašskej Belej a v okolí Čavoja. Štále. Tretím typom roztratených sídel na Slovensku sú štále. Štále sa nachádzajú v okolí Novej Bane, ale aj v našom regióne Horná Nitra pri obciach Oslany, Radobica a Čereňany. Štále súvisia s baníctvom, drevorúbačstvom a uhliarstvom. Fančova je časť obce Čereňany vzdialená 3,5 km od centra obce. Tak dovolte, aby som vás pozval do môjho zábavného parku Fajn Fančova. Ale prezlečiem sa. Vďaka tomuto logu ľahšie nájdete cestu do môjho zábavného parku. Toto logo bude umiestnené na cestách a v okolitých objektoch. Centrom nášho zábavného parku je penzión, v ktorom sa môžete ubytovať. V okolí penziónu bude vybudovaný gazdovský dvor, v ktorom nájdete pekára, mesiara, tkáča. A videli vaše deti vôbec niekedy kravu alebo koňa? Príďte k nám! Priatelia, príďte k nám do Fajn Fančovej a iných štálov Hornej Nitry. Dovidenia!